Dobrý deň, pán Habaj. Takže môžete si kľudne sadnúť, tak ako sme sa bavili. Skúste pozrieť, že či svieti tá zelená kontrolka. Kontrolka svieti, ale... Kontrolka svieti. Aj ma počuť. Aj vás je počuť. Keď ma už aj počujete, tak prajem všetkým dobrý večer. Dúfam, že sa podarí ten večer aj ďalej a že z tých hviezd si užijeme čo najviac. Ako pán predrečník povedal, máme tu nachystané 2 teleskopy, ale k tomu sa ešte dostaneme. Čo budeme vidieť a ako budeme vidieť a za akých podmienok. Ešte raz pekný večer. Výborne, tak aby sme začali tak možno že priamo o vás, že ako dlho už pracujete v Hlochovskej hviezdárni a čo je tak konkrétne, alebo aspoň približne vašou náplňou práce? Tak Hlovec nie je prvé moje miesto v rámci astronómie. Pracoval som 12 rokov na Lomnickom štíte na observatóriu Slovenskej akadémie vied. Je to slnečné observatórium, pozoruje sa tam výlučne iba Slnko, čiže venoval som sa väčšinou pozorovaniu Slnka, zberu dát v slnečnej fyzike a momentálne pracujem na hviezdárni v Hlohovci už je to viac ako 2 roky tu v týchto nížinách. Zišiel som z kopcov, ako sa hovorí u nás na Horniakoch, ale neľutujem, pretože som tu stretol skvelých ľudí a je to dobré pracovné miesto, zaujímavá práca. Môže sa stať, že po takej dobrej 12-ke vyjde jedna fotka. Viac vrstvová. Takto som to ja dokázal spracovať a pochopiť. Možno ani nie celá, lebo na to potrebujete viacero dní. No tak potom tak sme vďační za tých 33 dní, že ste tam boli, tak tým pádom, takže po takéto mesačnej šichte... Vývoj bežnej protuberancie, je to možno neznámy pojem, museli by sme sa o tom určite rozprávať, ale vývoj jednej protuberancie, a to nie je veľmi veľké, trvá niekoľko dní. Slnko rotuje raz za 27 dní, to je jeho 1 Carringtonová otočka. Ako to už vo vede býva, že nejaký pán vám povie jednu vetu, za ktorú by sa nechal aj, proste za ktorú by bojoval, že je to pravda a za päti ďalšou vetou ju neguje. Čiže ja to teraz urobím tiež. Je to totiž problém. Na to, aby ste vy dokázali odfotografovať Slnko, získať z neho dáta, tak je problém v tom získať na to čas. Jedna protuberancia sa vyvíja niekoľko dní, vyvíja sa 4 dní, 5 dní, týždeň. Okrem toho Slnko rotuje raz za 27 dní. No a tu sa dostávame k tej vete, ktorú budem negovať. Pretože Slnko nerotuje raz za 27 dní. Je to len takzvané ideálne Slnko, je to jeho heliografická taká sieť, ako máme na Zemi rovnobežky a poludníky, tak táto sieť rotuje raz za 27 dní. Ale skutočné Slnko nerotuje ako povedzme biliardová guľa, že by rotovalo celý povrch naraz, ale rotuje po vrstvách, má tzv. Diferenciálnu rotáciu. Každá vrstva, každý polomer Slnka rotuje inou rýchlosťou. Najrýchlejšie rotuje na rovníku raz za 25 dní a najpomalšie na póloch raz za 36 dní. Ak ste niekedy videli obrázok planéty Jupiter alebo Saturn, tak si určite viete vybaviť, že má v atmosfére také nejaké pásy oblačnosti. No a tie pásy sú práve spôsobené touto diferenciálnou rotáciou, pretože Jupiter aj Saturn je tiež plynné teleso, takisto ako Slnko. A rotuje podobne. Ďakujem za túto zjavnú otázku. Ja pozerám aj také tie výrazy tvári, že proste okrem túto vašej kolegyne z planetária, ktorá jediná prikyvuje, tak podľa mňa, že už sme tak hlboko zasiahli odbornú tematiku, že sám z nej nejako že vypadávam. Ešte pred malou pol hodinou som si tak pozeral tie otázky a rávim si, že nešiel som ďaleko, proste to sú otázky možno tak maximálne na 2. stupeň základnej školy. Čiže vlastne urobíme to tak proste tak, že možno, že jednoduchšie, aby sme to, že už keď to pochopím ja, pochopí to každý jeden z vás a pôjdeme domov nabitý informáciami. Poďme na to. S tým, že rozprávali ste o tom, že keby ste rozprávali o Slnku, tak by sme to mohli rozprávať aj hodinu.
S tým, že keby mal náhodou niekto o takúto hodinovú prednášku záujem, tak na konci augusta to budeme robiť ukončenie Freištátského leta a pán Habaj bude mať aj prednášku o slnku, takže si ju môžete prísť vypočuť. A teraz, keďže ste povedali... Prosil som o 2 hodiny, tak neviem, ako to dopadne. Veď my vás zrežeme na takú polhodinku, aby sme to proste zvládli a druhú polhodinku nám ešte porozprávate možno niečo o mesiaci alebo tak. To bude znieť ako hesla z krížovky. Keď ste toľko, že už máte určite že množstvo hodín odpozeraných na slnko, venujete takúto pozornosť aj mesiacu, alebo ten vás až tak moc? Mesiac je veľmi fascinujúce teleso a nás slniečkárov fascinuje hlavne vtedy, keď to slnko zakrýva. Pretože pri zatmení slnka môžeme pozorovať horné vrstvy slnečnej atmosféry, ktoré inak nevidíme. A nejakým riadením osudu, prírody, vesmíru, alebo neviem čím ešte, nejakými silami, žijeme práve v období, keď mesiac dokáže naše slnko na oblohe zakryť. Sú to diametrálne odlišné telesá. Mesiac má 400-krát menší priemer ako naše slnko, tak je zvláštne, že na tej našej oblohe majú približne rovnaký uhlový rozmer, okolo 30 oblúkových minút, čiže asi pol stupňa. A dokážu sa zakryť, čiže mesiac dokáže zakryť slnko. Nebolo to tak vždy a nebude to tak vždy. Mesiac sa postupne vzdialuje asi 3 cm ročne, takže o chvíľu už mesiac naše slnko nedokáže zakryť. Už teraz v niektorých situáciách nastávajú tzv. Prstencové zatmenia slnka, kde nie je zakrytý celý slnečný kotúč, ale po okraji presvitá časť slnečného disku. Tak vidíme na oblohe len taký žeravý prstenec. No a tieto prstencové zatmenia budú v budúcnosti stále pribúdať a pribúdať, až sa stane, že úplné zatmenie slnka nenastane. Bude to na veľkú škodu, pretože môžeme byť šťastní, môžeme byť radi, že to teraz takto vyšlo, takto vychádza, že slnko je síce 400 krát väčšie, ale 400 krát ďalej od našej planéty ako mesiac. A tie zatmenia sú, pretože by sme veľmi, veľmi ťažko chápali potom tie deje na slnku, ktoré sa odohrávajú v tých horných vrstvách atmosféry v tej koróne. Pretože tá korona koronosféra je viditeľná jedine vtedy, keď to úplné zatmenie slnka nastane. Inak ju nevidím. No dobre, ale napríklad, že na ľudstvo to nebude mať žiaden dopad, len vy, astronómovia, prídete o nejaký zaujímavý jav. Že na nás to nebude mať, že nebude sa nám zle spávať. Všetko so všetkým súvisí a bude to mať dopad. Bude to mať dopad, budem vám protirečiť, pretože Zem svojho času v histórii, keď pôjdeme miliardy rokov dozadu, rotovala oveľa rýchlejšie. Rotácia Zeme niekedy bola nie 24 hodín, ale 3-krát rýchlejšia. Zem rotovala, jeden deň na Zemi trval 8 hodín. A so vzdialovaním sa mesiaca sa spomaluje rotácia Zeme. Čiže sa bude predĺžovať, so vzdialujúcim sa mesiacom sa bude predĺžovať dĺžka dňa. Tak pokiaľ sa nebude predĺžovať pracovná dĺžka dňa, ale len všeobecne dĺžka dňa, tak nám to bude vyhovovať. Konečne to bude takomto správnom. Neviem, či je to fyzikálny zákon, ale ak je, tak možno to súvisí. Keď som povedal, že všetko so všetkým, možno aj to... A tak naša vláda ešte aj zdaní tie hodiny navyše určite, takže určite sa máme na čo tešiť. Teraz mi stalo v hlave za sekunde, že 8 hodín trval jeden deň. To by si išli iba do roboty a znova z roboty do roboty a z roboty do roboty. Dobre, s tým, že povedali ste, že vlastne, že nedá sa a páči sa mi to, že ja akúkoľvek jednoduchú a detskú otázku položím, vy dokážete tak inteligentne odpovedať, že sa vo výsledku za tie otázky nehambím, takže idem skúsiť ďalšiu, že keď ste povedali, že máte toľko... Aby som sa sám v tom nestratil. Nevadí. Ak to už bude sklzať do nejakej takej fakt, že primitívneho rozhovoru, tak proste dáme pesničku zahrať a pôjdeme na ďalšieho hostia, ale zatiaľ vy sa určite držíte, že teraz by som chcel možno, že keď máte informácie minimálne na hodinu o slnku, či mi viete možno teraz, že povedať nejaké 2-3 zaujímavé také tie fanfakty, ktoré by každý chcel niekde otvoriť na Instagrame a prečítať si niečo o slnku, ale to, čo sme ešte tu nikto z nás nepočuli a teraz by ste nám s tým, ako sa povie medzi mladými, odvarili dekle. Neviem, či dokážem odvariť dekel, ako hovoríte, ale v každom prípade
Slnko je nevyspytateľná hviezda, je to naša hviezda, je to centrálna hviezda našej slnečnej sústavy. Je dôležitá, pretože určuje na Zemi počasie. Predstavte si, že na každý meter štvorcový zo Slnka na povrch Zeme dopadá energia 1,4 kW. To premenení do normálnej ľudskej reči je slušný radiátor. Takže bez tohoto radiátora by sme tu zrejme neprežili. Zem obieha okolo Slnka v tzv. Zóne života, ktorá sa rozkladá vo vzdialenosti 0,8 až 2,2 astronomické jednotky, pričom jedna astronomická jednotka je 150 miliónov kilometrov. Je to stredná vzdialenosť Zeme od Slnka, aby sme si vedeli predstaviť, koľko to je. Čiže tých 150, keď vynásobíme 0,8 a 2,2, tak máme tie hranice. A v tejto zóne naša Zem obieha v podstate stabilne. A čím by som vás tak ohúril? Polárna žiara by vás ohúrila? A videli ste ju niekedy teraz nedávno v máji? Kto ju videl? Ruku hore. Dosť veľa. Až som prekvapený. Ja som práve išiel z práce domov a začal mi blikať telefón, ktorý som mal položený vedľa seba na prednom sedadle. Tak som rozmýšľal, kto mne môže o 9:30 večer písať. Tak som už nevydržal, zobral som telefón do ruky a videl som tam alerty. Ja som registrovaný na viacerých serveroch, ktoré sa zaujímajú teda o Slnko a kde sú dáta zo Slnka. A keď hodnoty zo Slnka prekračujú nejako bežné hodnoty, tak mne začnú chodiť upozornenia. No a keď som videl tie hodnoty, tak som skoro zletel do priekopy, pretože je tam jedna hodnota, ktorú voláme v astronomii KP index. Ona združuje asi 10 ďalších hodnôt, z nej sa vypočítava také bezrozmerné číslo, ktoré hovorí, v akom stave je magnetické pole Zeme. A keď je to magnetické pole veľmi silne ovplyvnené, tak ako bolo teraz, tak tie hodnoty rastú od 5, 6, 7, no že teraz som videl čísla 8, 9. A to som ja za svoj život ešte nevidel a nečudujem sa, pretože keď som potom študoval štatistiky, tak takáto situácia tu nebola 23 rokov. Takže tí, čo sa hlásili, že videli tú polárnu žiaru, tak verte tomu, že ste videli naozaj skutočnú raritu. Ja som potom už domov nešiel, rozbalil som techniku hneď na poli, tam, kde som bol. Prichádzalo to v takých niekoľkých vlnách a neľutujem, pretože to, čo som videl, to stálo naozaj za to. Bolo to krásne, farebné, úžasné, bolo to do zenitu oblohy. Keď som telefonoval na všetky strany, že čo sa vlastne deje, tak sa ma väčšinou ľudia pýtali, že a kde to mám hľadať, kde to bude? Tak som im vždy povedal, že pýtajte sa radšej, kde to nie je. Pretože to bolo skoro 360 stupňov všade dokola, jediné súhvezdie, kde som nezaznamenal teda nejakú žiaru, tak bolo súhvezdie Škorpión, ktoré bolo v tom čase presne na juh. Čiže tam bol nejakých 30 stupňov, azimut 30 stupňov, kde nebolo skutočne skoro nič. Ale inak tá polárna žiara bola úplne všade. A neviem teda, či som vás tým ohúril, ale minimálne ste sklamali tí, čo spali a nevideli to, lebo keď to bolo po 23 rokoch, teraz zase plus ďalších možno 25 rokov a zase možno budeme spať. Ja poviem to slovami svojho kamaráta na druhý deň, bol som si niečo u nás v dedine kúpiť v drogérii a takže majiteľ tej drogérie je môj priateľ a ukazoval som mu na druhý deň fotky, ešte 3-4 som už stihol spracovať a tak jeho prvá reakcia bola, že na čom frčí. Pretože on vôbec nevedel, že niečo také sa deje, potom ľutoval, že to prespal. To striedali také všetky možné verzie psychických stavov, až kým sme dopracovali do toho, že mi ďakuje za to, že som mu tej fotky ukázal. A že ja som mu ich poslal. Aspoň na fotkách. Prípadne prosím jednoducho, že vytvoríte nejaký newsletter, ľudia si vás pridajú a budete takéto zaujímavé veci dávať niekde, že mailovo von a budeme potom aspoň nikto to neprespíme do budúcna. No ale zvláštne, ešte doplním jednou, dvomi vetami, zvláštne na tom je, že takáto udalosť sa väčšinou na Zemi udeje vtedy, keď je na Slnku nejaká výrazná erupcia. Tie erupcie sa
katalogizujú do niekoľkých tried A, B, C, M a X a každá tá trieda má 10 stupňov. Najvyššia trieda X nemá 10 stupňov, má 15 a to je preto, lebo Slnko, nikto nevie, čo Slnko dokáže energeticky najviac. A preto má 15, pretože tie ďalšie stupne sa historicky postupne pridávali, ako sa merali silnejšie a silnejšie erupcie. A 15 je skutočne silná erupcia, pokiaľ by nás víron hmoty zo Slnka pri takejto erupcii zasiahol práve našu planétu, no tak by sa mohlo stať, že na Zemi by to v niektorých oblastiach dopadlo veľmi nepríjemne. Sú to skutočné udalosti, možno ste videli hollywoodský trhák Blackout, vieme, o čom to je, že pravdepodobne by nám skolabovali zdroje našej energie, minimálne vedenie energie a skolabovali by, povedzme, internetové siete alebo prenos televízneho rozhlasového signálu, hlavne tie družicové formy takýchto signálov, po prípade signál GPS, čo už je horšie. Ale túto polárnu žiaru napriek hrozbám takejto obrovskej erupcie nespôsobila takáto veľká erupcia. Ja mám nafotenú práve z fotosféry Slnka deň predtým, proste prišli exkurzie, porozprávali sme, vysvetlili sme deťom slniečko a potom som mal čas na to, aby som to Slnko aj vyfotil. A na Slnku práve vtedy juho-západným smerom bola obrovská skupina škvrn, obrovská skupina slnečných škvrn, obrovská skupina aktívnych oblastí. A túto polárnu žiaru nespôsobila jedna jediná veľká erupcia, ale sada snáď tisícka malých. A práve vďaka tomu, že to bola veľká spústa malých erupcií, tak sa na obežnú dráhu okolo Slnka dostalo toľko hmoty, ktoré postupne postupovali smerom k Zemi. Oni sa šíria takou Archimedovou špirálou okolo Slnka, Zem sa s nimi na svojej dráhe môže zraziť. A skutočne sa zrazila a skutočne trafila pomerne hustú oblasť protónov vyvrhnutých zo Slnka a toto spôsobilo túto raritu, túto obrovskú polárnu žiaru, ktorú sme tu mali v máji. Raz za 23 rokov. No tak ja si dám už do poznámky o 23 rokov do kalendára, že nech zase tento jav neprespím. Budem zodpovedne sledovať Slnko, že či náhodou sa tam nenachádzajú čierne škvrny. S tým, že mal som tu ešte poznámka, že by sme trebali, že čo dneska uvidíme na oblohe, ale rozmýšľam, že nechali by sme si to vlastne na potom, že budeme priamo aj s vami pozorovať tie hviezdy, takže my si potom ešte aj vopred určite asi to spravíme aj cez repráky, že povieme, že čo tam uvidíme a to budeme pozorovať. Teraz by som ešte len tak v skratke, že ak by ste nám mohli vypichnúť nejaké že najzaujímavejšie podujatia, ktoré teraz sa chystajú v hvezdárni a v planetáriu, lebo za chvíľučku bude vlastne medzi 12. a 13. augustom maximum meteoritického roja Perseid. Áno, to sú známe slzy svätého Vavrinca. Je k tomu taká história, pretože práve v tomto období bol svätý Vavrinec umúčený, no a ľudovo sa nazývajú tieto Perseidy, tento meteoritický roj slzy svätého Vavrinca, pretože oni tak vyzerajú, ako keby niekto plakal. Skutočne z 12. na 13. je maximum roja Perseid, týchto Perseid. Čo to vlastne meteoritický roj je? Môžem sa pustiť za 5 minút? 3 minúty? 3. Dovidíme sa na 3. Dovidíme sa na 3 a potom ja urobím takže. Keď 5 je 3 minúty. No, tak 3 minúty, veľmi v rýchlosti. Meteory vznikajú ako zostatkový materiál po telese, ktoré obieha okolo Slnka. Zvyčajne to je kométa, ktorá pochádza zo veľmi vzdialených oblastí slnečnej sústavy. Buď to je Oortov oblak alebo Kuiperov pás. Sú to také oblasti, kde sa nachádza pôvodná hmota, z ktorej vznikala naša slnečná sústava,
astronómovia to volajú ako všetko ostatné, tak veľmi odborne, že primordinálna hmota, z ktorej bola vytvorená naša slnečná sústava, planéty, asteroidy a tak ďalej. A keďže táto hmota sa nachádza veľmi ďaleko od Slnka, tak sa skladá z veľmi prchavých materiálov, skladá sa väčšinou z vodného ľadu, z ľadu kysličníka uhličitého, zo zmrznutého metánu a tak ďalej. A takéto teleso, keď sa dostane na dráhu rôznymi silami, môže to byť nejaká rázová sila, môže to byť prelet nejakého blízkeho telesa, vznikne tam porucha na jej dráhe a už toto teleso po nejakej parabolickej dráhe alebo eliptickej dráhe mierí smerom k Slnku. Tým, že sa začne približovať smerom k Slnku, tak sa začne nahrievať a keďže sa jedná o teploty hlboko pod bodom mrazu, v okolí nejakých minus 200 až minus 250, tak začnú z tohoto telesa unikať všetky tieto prchavé materiály. A keďže takéto teleso sa neskladá len z takýchto prchavých materiálov, ale obsahuje aj kamenné zvyšky tej primordinálnej hmoty a pri úniku tých prchavých látok, čiže toho, predstavte si to tam, že je to snehová guľa, ktorú prudko nahrejete, ako ju nahrejete, tak tam toto slova vrie, unikajú z toho plyny, zostáva za tým ten plynový a prachový chvost a takéto teleso na svojej dráhe stráca ten ťažký materiál. Vytvorí sa okolo jeho dráhy taká prúdnica a pri viacerých obehoch okolo Slnka ten materiál sa tam začne hromadiť, ktorý má približne tú istú rýchlosť, zachovanú tú istú rýchlosť, ako bola heliocentrická rýchlosť toho pôvodného telesa. No a keď sa do takejto prúdnice, ktorá môže mať obrovský priemer, ona môže mať priemer 1 000 000 kilometrov, vletí naša planéta, tak tie telesá začnú byť priťahované našou planétou, začnú lietať do našej atmosféry a keďže majú heliocentrické rýchlosti sú obrovské, počítajte s tým, že to sú desiatky až stovky kilometrov za sekundu a takouto rýchlosťou, keď to teleso vletí do našej atmosféry vo výškach okolo 100 až 80 kilometrov nad povrchom našej planéty, trením o vzduch začne horieť a vytvára za sebou ionizačnú aj svetelnú stopu, ktorú vidíme potom ako padajúcu hviezdu. A pokiaľ naša Zem vletí do stredu, nemusí to byť priamo stred, ale do najhustejšej oblasti tejto prúdnice, tak hovoríme o maxime meteorických rojov. No a práve z 12. na 13. naša Zem pravidelne vlieta do prúdnice takýchto telies, ktoré postrácala kométa Swift-Tuttle a tá má jednu periódu 133 rokov, čiže vracia sa k nám po 133 rokoch. Samozrejme, čím tá kométa je bližšie k Slnku, tým je aj tá prúdnica tých telies, tých meteoroidov hustejšia. Čím je to bližšie k tomu telesu. Momentálne je kométa Swift-Tuttle pomerne ďaleko od nášho Slnka, čiže neočakávame nejaké výrazné maximum, ale Perseidy sú veľmi štedré meteóry, veľmi stabilné, čiže táto kométa obehla okolo Slnka, to znamená, že obehla už veľakrát a sú rozmiestnené po tej dráhe veľmi pomerne rovnomerne. Tým chcem povedať, týmto zložitým spôsobom vám chcem povedať, že Perseidy nikdy neskladú. Pretože vždy tam nejaká hodinová frekvencia je a minimálne tá stovka za tú hodinu bude aj tento rok. Srdečne vás pozývam. Takže vlastne takou možno obklukou sme sa dostali k pôvodnej otázke, že z toho 12. na 13. v noci sa bude robiť niečo vo hvezdárni? V noci z 9. na 10. Takže z 9. na 10. takže tesne pred tým maximum, takže zapíšte si do kalendárov 9. 10. a budú vám kvapkať slzy svätého Vavrinca. Takže ešte ja dám také, že možno dve rýchle otázky a možno z vašej strany, že dve rýchle odpovede. A teraz naozaj ideme načrieť do tých škôlkarských otázok. Zachytili ste, alebo ste niekedy videli nejaké, že neznáme, nevysvetliteľné javy cez teleskop? Napríklad, že či sme tu sami, alebo ešte niekto proste nad nami žije?
Ja by som veľmi rád. Aby žil? Aby som to videl. Ja by som už naozaj za ten čas... Ja som nastúpil do svojho prvého astronomického krúžku, to som mal 8 rokov. A za ten čas túžim vidieť aspoň jedného ufóna. A verte mi, že nikto sa na oblohu a vôbec v noci po vonku nepohybuje toľko ako hvezdári. Ja som bohužiaľ nič také nevysvetliteľné ani neznáme nikdy nevidel. Ale na druhej strane zase môžem povedať, že pre nás, hvezdárov a pre vôbec ľudí, ktorí sa pohybujú vo vede, je zaujímavé všetko. Je tento svet taký zaujímavý, že za všetkým, čo objavíte, sa spravidla objavia 3 otázky, na ktoré neviete odpovedať. Toto je pravidlo. Vždy, keď na niečo prídete, hneď za tým nasledujú minimálne 3 otázky, na ktoré nepoznáte odpoveď. V podstate by sa dalo povedať, že od toho celkového poznania vesmíru sa skôr vzdialujeme, ako približujeme, ale to mi vôbec nevadí, pretože za tým tajomstvo a to je presne to, čo ma celý život zaujímalo. Tak hlavne akože keď je vesmír nevyčerpateľný, tak aspoň stále máte čo robiť. A teraz ešte jedna, a to je, že strašne komplikovaná otázka a za posledné možno týždne aj v médiách skloňovaná, je Zem plocha? Aha. Chceme definitívnu odpoveď, ktorá odnie v televízii. Ja by som rád polemizoval s niekým, kto tvrdí, že Zem je plocha, pretože mňa by zaujímalo, ako by vysvetlil, keď nastáva zatmenie mesiaca. My sme ten mesiac veľmi nerozpýtvali, pretože som zase skočil k tomu slnku, ale pri zatmeniach mesiaca nastáva jedna krásna udalosť. Keď je zatmenie slnka, na Zem dopadne tieň z mesiaca, ktorý má priemer asi 120 km a buď sa v tom páse tých 100 metrov nachádzate, alebo nenachádzate. A buď to zatmenie vidíte, alebo nevidíte. Ale zatmenie mesiaca má čaro v tom, že pre všetkých ľudí, ktorí sú na danom mieste, pre ktorých je mesiac nad obzorom, tak ho vidia všetci. Stačí, že je mesiac nad obzorom a úplné zatmenie, alebo aj čiastočné zatmenie mesiaca môžu vidieť. Tak by som rád vedel, alebo by som sa rád spýtal, ako vysvetlia, že keď tieň mesiaca, alebo zatmenie mesiaca nastáva tým, že mesiac zaletí pri svojom pohybe do tieňa našej vlastnej planéty, ktorý vzniká na nočnej strane za našou planétou. Ako je možné, že keď mesiac sa nasúva do toho tieňa Zeme, po povrchu mesiaca sa pohybuje oblý tieň. Lebo keby bola Zem plochá, tak by to bola čiarka, alebo neviem, čo by to bolo. Ale prečo? Sa nepýtajte ich, oni všetci určite veria, že Zem je okrúhla. To len proste akože je veľa ľudí, ktorí tomu že neverí a tie otázky na vaše odpovede určite nájdete v komentároch na Facebooku, lebo prosím ducho, že tam je veľa odborníkov, ktorí možno nemuseli stráviť 12 rokov na Lomničáku, ale vedia odpovedať na všetko. Rád by som sa s niekým takým porozprával, že by mi vysvetlil, prečo ten tieň je oblý. Prečo starovekí matematici, prečo Euklides vedel zistiť obvod našej planéty len s 2 palicami, podobnosti trojuholníkov a tieňov tých palíc. A on vypočítal z tohoto, len že na pravé poludnie si nechal zapichnutú palicu v Aténach a druhú takú palicu si nechal zapichnutú v Alexandrii. A z posunu tých palíc, alebo z posunu tieňov tých palíc, z podobnosti trojuholníkov dokázal určiť obvod našej planéty s presnosťou na pár kilometrov. Matematika nepustí. Rád by som vedel, ako by toto vysvetlili. Tak stačí zájsť na deň otvorených dverí Národnej rady a tam je taký kopec odborníkov, ktorí by vám určite možno vedeli nejako vyargumentovať, prečo to tak je a prečo je Zem plochá a bodka. Tam sa strácajú na mori plachetnice. Ja mám rád Terryho Pratchetta, ja to rád čítam, Zeme plocha a tak ďalej, z ktorej padá nekonečný vodopád. Sice nerieši sa, kam padá, odkiaľ vzniká, kde sa berie tá voda stále dokola, ale
rád to čítam, pretože to je fantastika. No ale potom ma tá realita takto zadrme za plece, stávaj, ty si. No a myslím si, že netreba sa nechať uniesť. Dobre, a teraz ešte, aby sme proste jednoducho, že ľudia videli úsmev na tvári, tak aby sme trošku možno zmrazili na záver. Posledná otázka. Približne každých 10-15 rokov vždycky príde niekto s nejakou teóriou o tom, že sa na nás blíži katastrofálny, smrteľný meteoroid a proste všetci na zdravie vyhynieme ako dinosaury. Aj duša svedčí, keď si človek kýchne, že v nejakej blízkej budúcnosti sa chystá na nás nejaký takýto meteoroid, ktorý by nás chcel vyhubiť, keď sa to už covidu nepodarilo? Skôr sa jedná o asteroidy, pretože na to, aby to malo nejaké fatálne, nejaké globálne následky, to teleso musí mať priemer aspoň niekoľko 100 metrov, po prípade kilometer. Záleží veľmi silne aj na geocentrickej rýchlosti toho telesa, pretože energia pri dopade oveľa rýchlejšie rastie s jeho rýchlosťou ako s jeho hmotnosťou. Poznáme všetci rovnicu E rovná sa M krát C na druhu. To C na druhu je rýchlosť. Vieme, že čím bude vyššia rýchlosť, tak tá energia rastie potom s druhou mocninou. Takže nezáleží len na veľkosti toho telesa, ale aj na jeho rýchlosti dopadu. Takýchto scenárov už bolo veľmi veľa, ale na Zemi môžem všetkých prítomných ukludniť, že na Zemi pracuje niekoľko automatických prístrojov, ktoré sledujú dráhy práve takýchto telies, ktoré voláme krížiči obežnej dráhy Zeme. Ja nehovorím, že uvidia všetko a že by sme s tým vedeli okamžite niečo robiť, pretože si myslím, že rozhodnutie vlád, že sa potrebujeme nejako brániť, by prišlo dávno potom, ako by to teleso dopadlo. Taká je prax. Ale zatiaľ nie je žiadne teleso, v ktorom by bola tak vysoká pravdepodobnosť, že by napriek tomu, že tých krížičov Zeme je niekoľko, že by nás dokázalo v nejakej blízkej budúcnosti vyhubiť alebo nejako veľmi nám ublížiť. Existuje skupina telies, ktoré voláme trojania. Nesie si so sebou každá planéta, každé teleso pri pohybe okolo Slnka. Nachádzajú sa v tzv. Libračných bodoch. Tu by som zase musel vysvetliť, čo sú to libračné body. Sú to miesta, kde sa vyvažuje gravitačná sila, v našom prípade Zeme a Slnka. A v týchto bodoch, kde sa táto sila vyvažuje, kde je skutočná nulová mikrogravitácia, kde nie je žiadne veľké pôsobenie, sa dokáže udržať teleso bez spotrebovania ďalšej energie, čiže spravidla sa v týchto libračných bodoch udržiavajú aj takéto telesá našej slnečnej sústavy. Všetci čakáme, že niečo priletí veľmi zďaleka a udrie do našej planéty, ale práve týchto trojanov si vozíme po našej obežnej dráhe so sebou, pred sebou a za sebou v každom libračnom bode. A keby preletelo niečo okolo takéhoto libračného bodu, čo by ho gravitačne narušilo, to je oveľa väčšie nebezpečenstvo ako pravdepodobnosť, že niečo zďaleka priletí a trafí práve nás. Takýchto telies v minulosti už preletelo okolo Zeme pomerne veľa a preleteli aj bližšie, ako obieha okolo našej planéty náš Mesiac. Náš Mesiac má strednú vzdialenosť od našej planéty 380 000 kilometrov približne. A boli telesa, ktoré preleteli aj 61 000 a tak ďalej, ale ešte stále to je veľmi ďaleko a tie, čo majú preletieť v budúcnosti, blízkej budúcnosti, sa rátajú rádovo na milióny kilometrov. Takže môžeme pokojne spávať. Takže tým pádom ja som to všetko prepočítaval v hlave, tie vzorce, ktoré tu boli povedané, naozaj nám nič nehrozí. Takže my budeme teraz s úsmevom na perách pokračovať ďalej našej talk show. S tým, že už si myslím, že čokoľvek by som ešte otvoril, tak už by sme asi presiahli našu maximálnu kapacitu rozhovoru. Ja vám ďakujem veľmi pekne za to, že ste prijali pozvanie. A ešte ja tu mám pre vás...
aj darček, pán Habaj, takže pevne veríme, že všetko, čo tam je, vám bude pasovať, že to vám bude dobré, aj konfekčne, aj že proste padne na užitok, to tam všetko je. Takže my ďakujeme veľmi pekne a to bol Peter Habaj, odborný pracovník Hvezdárne a planetária Milana Rastislava Štefánika v Olomouci. Veľmi pekne ďakujem za človeka. A my tu už máme pár minút nachystaných aj našich dnešných hudobníkov, ktorí budú mať potom o 9:00 aj samostatný koncert. No a teraz nám to trošička predelia, čiže vlastne teraz vám zahrá jednu pesničku Slovenské kvarteto.